Macko, nezapneme navigáciu? Aj, už som tu bol. Ak sa na niečo môžem spoľahnúť, tak je to môj orientačný zmysel. Poď, stále rovno. Mhm. Ale tu sa to rozdvojuje. Napravo... Nie, rovno. Rovno, celkom. Celkom. Mhm. Poď. No. Tu doľava. Zákaz vjazdu. Veď na tej ďalšej som myslel. Mm-hmm. Aj to? Nie, rovno poď ešte. Rovno a na tej Nie, rovno. Rovno. Tam ako je tá lampa. No, tam je slepá ulica. Nerieš. Čo? No, tak tu zaparkujeme auto a kúsoček sa prejdeme. No počkaj, ja pozriem navigáciu ešte. Ako to je? Ešte 23 minút pešo? Maličká prechádzka nám iba prospeje.